Pekný deň. Aj napriek vysokej inflácii sa miera spotreby tovarov, ale aj služieb v slovenských domácnostiach ku koncu minulého roka vôbec neprepadla. Ba práve naopak. Čo je za tým, tak to už budeme riešiť v podcaste 24 televízie JOJ, tentokrát s ekonómom Národnej banky Slovenska, pánom Michalom Marenčákom. Pekný deň. Pekný deň prajem, dobrý deň. Ďakujem, že ste prijali naše pozvanie. Moje meno je Nikola Richterová, som reportérom televízie JOJ a budem vás týmto podcastom dnes sprevádzať. Hneď prvá otázka, pán Marenčák, na vás, aby sme vôbec pochopili celú tú problematiku úspor. Existuje pojem v rámci Národnej banky Slovenska a nielen v nej, tzv. Disponibilný príjem. Čo to znamená? Tak disponibilný príjem, ako jeho pomenovanie už evokuje a naznačuje, je doslova celkový príjem, ktorý majú obyvatelia k dispozícii. My sa na to pozeráme agregátne za celú ekonomiku. V princípe je to niečo podobné, ako keď si zoberieme čistú mzdu, ktorú dostávame. Len niektorí obyvatelia samozrejme nemajú príjem z práce, ale majú dôchodky, sociálne dávky. Existujú aj iné príjmy z nehnuteľností, z finančných aktív. To znamená, keď si zoberieme celkový ten balík príjmov v ekonomike, ktorý domácnosti majú, a odpočítame tie základné sociálne odvody, dane, zostane nám vlastne niečo, čo obyvatelia majú k dispozícii, s čím môžu disponovať. Takže toto je ten základ, disponibilný príjem. A ten si potom vlastne ďalej môžeme potom rozkladať na to, že ako ho minieme. Či ho ušetríme, do akej miery, alebo na čo ho minieme ako spotreba. Aký sme ako národ Slováci? Dokážeme naozaj šetriť? Dokážeme. Určite áno. Len je veľmi zaujímavé sa na to pozrieť v tom, že v akom čase. A naozaj v poslednom čase máme niekoľko kríz za sebou. To znamená, že sa to môžeme tak rozdeliť, že čo bolo pred pandémiou do toho 2019, počas pandémie a čo sa na nás vlastne valí teraz v podobe vysokej inflácie. Tak keď to tak veľmi zjednodušene povieme do konca roka 2019, kým neprepukla pandémia koronavírusu, tak sme si, povedzme to zjednodušene, zo 100 eur ušetrili 9. A táto miera úspor nie je v porovnaní s inými krajinami vysoká. Sú krajiny, ktoré majú ešte nižšiu, sú krajiny, ktoré majú o mnoho, mnoho vyššiu, ako je Nemecko, niekde okolo 20 eur, ale aj Česi, Holandiania, Švédi sú krajiny s vysokými mierami úspor. No a vlastne z týchto 9 eur sa potom môžeme zaoberať tým, že kde skončili, alebo ako sme ich vlastne, ako sme s nimi naložili. Takže by som to takto povedal, že my máme z čoho sporiť. Ako usporíme, je veľmi individuálne. Niektorí môžu sporiť tak, že na začiatku mesiaca si povedia, tak ja si chcem sporiť na dovolenku, alebo na vzdelanie detí, alebo na nový televízor. Ušetrím si a potom vlastne zvyšné peniaze buď miním na čo potrebujem, alebo nie. Sú ľudia, ktorí si rovno kúpia to, čo potrebujú, to, čo musia, to, čo chcú a zvyšok, ak niečo zostane, tak si ušetria. My, čo pozorujeme v agregáte, je, že ten balík úspor ako taký, to znamená, že koľko sme si dokázali mesačne, kvartálne nasporiť, bol pomerne konštantný, ale počas pandémie narástol. Zase nebolo to nič prekvapivé, lebo kvôli lockdowny, to znamená presne tak, nemohli sme si dobre chodiť do reštaurácií, ísť do hotelov, nepotrebovali sme toľko odevov, šatstva, topánok. Varili sme si možno doma? Presne tak. To znamená, že vlastne čo pozorujeme je, že tá štruktúra spotreby sa zmenila, ale celkovo klesla. To znamená, že áno, pretavilo sa to vo vyššej miere úspor. Tam sme dosiahli, počas pandémie to bolo niekde okolo 14%. To znamená, keď sa vrátime k tým 9 eurám predtým, tak to bolo 14 eur počas tých lockdownov. No a potom prišla inflácia. A to znamená, v prvom rade sú to vyššie nominálne výdavky. Musíme viacej. Zase tak v ekonomii máme taký výraz ceteris paribus. Keď sa nič iné nezmení, ako sa vlastne čo to znamená? To znamená, keď ja nezmením svoje návyky spotrebiteľské a ceny produktov a tovarov a služieb, ktoré mám záujem spotrebovať rastu, tak samozrejme, že aj moje nominálne výdavky pôjdu hore. To znamená, že ak ja mám stále len ten daný príjem, tak automaticky mierajú úspory dole. To znamená, že tam je zase kľúčové to, že mám ten svoj disponibilný príjem k dispozícii a ako si ho dokážem alokovať. Koľko si chcem dať do úspor a koľko do spotreby. No a aby som sa vrátil k tomu, čo sme otvorili túto debatu, áno, ako ste povedali, napriek inflácii spotreba tovarov a služieb narástla.
Ale nie nominálna, ale reálna. To znamená, že nie len, že sme si, že si stále kupujeme tovary a služby, ktoré máme radi, ale my namiesto 10 rožkov si kúpime 12. Namiesto toho, aby sme išli raz do reštaurácie, možno pôjdeme aj dvakrát. To znamená, že to reálne množstvo a objem tovarov a služieb narástlo. A teraz zase, nemusí to byť nič prekvapujúce, keby rástli rovnako aj naše príjmy. No ale príjmy niekedy stoja, a nie niekedy, iba často. A presne tak. A teraz, presne teraz, to je to, čo pozorujeme, že oni stagnujú. To znamená, že keď si pozrieme reálne príjmy, ten reálny balík disponibilných príjmov v ekonomike, tak sme niekde na úrovni roka 2014, na konci roka 2014. Ale naše, ten objem tovarov a služieb, ktoré spôsobujú, reálny objem, je o mnoho vyšší. To znamená, že sa tam otvorili presne tieto nožničky medzi tým, koľko spotrebovávame, koľko máme k dispozícii. A to sa zákonite musí prejaviť v nižšej miere úspor. Objektívne potraviny sú v rámci celej tej škály, za čo môžeme utrácať najdrahšie. Kedysi sme kupovali cestoviny za, povedzme, 50 centov. Teraz, ak nie sú v akcii, tak za 2 eurá. Nie sú žiadne luxusné tovary. A vidíme tam ten priepasný rozdiel. Sú potraviny práve komoditou, za ktorú najviac utrácame? Alebo je to niečo iné? Sú to napríklad naše hypotéky, pohonné hmoty a podobne? Tak je pravda, že ceny potravín rastú rekordným tempom. To určite. Teraz, keď si pozrieme teraz konkrétne sa pýtate teraz na štruktúru našej spotreby. Tak treba povedať, ako vy hovoríte, že čo sa týka nákladov na bývanie, voda, elektrika, spolu s potravinami, ktoré, a zahrajme tam aj alkoholické nápoje a tabakové výrobky, tak celý tento balík tvoril pred 2019 približne 51-52% toho balíka, toho objemu našich výdavkov. Počas pandémie narastol, ako sme sa rozprávali, a niekde 60%, a teraz zostal vysoký niekde okolo 55%. To znamená, že my vidíme, že aj čo sa týka štruktúry, viacej výdavkov ide do potravín. To je jedna vec. Ale na druhej strane pozorujeme, že sme sa dostali aj levelovo tam, čo sa týka služieb, ako sú hotely a reštaurácie, kde sme boli predtým. Dokonca sme to navýšili. To znamená, áno, tie potraviny sú kritické. Sú kritické a oni ženú našu infláciu rýchlo. Čiastočne to ide aj do tých výdavkov, samozrejme. Ale celkovo tá reálna spotreba narástla napriek všetkými kategóriami. A to aj napriek tomu, že tu máme mnoho nízkorozpočtových domácností? Áno, no takto. My nemáme veľmi disagrované dáta. To znamená, že vieme z pravidelných prieskumov, na čo domácnosti míňajú, keď sa ich pýtame aj na ich príjmy a podobne, povedať veľmi, veľmi jasne, ako sme to robili ako Národná banka už predtým, že naozaj nízkopríjmové domácnosti pociťujú o mnoho vyššiu infláciu, pretože presne ten podiel tovarov a služieb, ktoré nakupujú, sú z kategórie základných potravín. Sú z kategórie, veci oni nemajú, proste nevedia ísť a kúpiť niečo iné. A to znamená, že oni na potraviny musia míňať, ich ceny rástli najviac, to znamená, že automaticky sú posunuté infláciou viacej. To znamená, že keď sa pozrieme na tú štruktúru spotreby, tak áno, sú veľmi značné rozdiely medzi príjmovými skupinami, ale napriek celým demografickým spektrom. To znamená, že to je samozrejme, to sú príjmové veci, ale sú aj vekové kategórie, samozrejme, ktoré s tým korelujú, vzdelanostné a podobne. Takže áno, ten podiel základných potravín je určite vyšší pri nízkopríjmových domácnostiach. Ale k tomu, že koľko si oni dokážu ušporiť alebo naopak nasporiť, áno, ono sú to dve strany tej istej mince. Ale vlastne my sa na to pozeráme agregátne, teraz konkrétne aj v tejto štúdii, ktorú sme začali rozoberať, a tam vlastne vidíme, že predtým celá ekonomika, to znamená, že všetky domácnosti, všetci ľudia si dokázali niečo usporiť v agregáte. Ale teraz vidíme, že nie. Uh-huh. A začíname
načírať do tých našich úspor, ktoré sme si naakumovali predtým. S týmto súvisí práve aj určitá štúdia a zároveň aj štatistika, ktorá hovorí, že v štvrtom štvrt roku, v roku 2022, teda sa bavíme o konci minulého roka, padla miera úspor až k 2%. Má to však jedno ale. Domácnosti síce spotrebovali teda všetky tie svoje príjmy, ktoré mali, ale stále sa rozprávame aj o ďalšej časti a tým je dlhová istina. Čo si pod tým vieme predstaviť? Tak veľmi zjednodušene povedané, keď si zoberieme úver, hypotéku, idem si kúpiť dom, tak nielen, že musím platiť úroky, ale musím aj ten dlh splácať. A toto je presne istina. A či to je pri spotrebných úveroch, alebo pri hypotékach. Tak ako hovoríte, to znamená, že predtým sme sa trošku bavili o tej spotrebe, o tej štruktúre spotreby, to znamená, že koľko ide na tie potraviny, na bývanie a podobné veci. A teraz môžeme prejsť k tej štruktúre úspor, lebo ako hovoríte, alebo ako ste naznačili, nie všetky úspory sú z jedného gusu. To znamená, aj tam vieme diferencovať, že ako tie úspory boli tak povediať spravené, ako sa tí ľudia na to pozerali. A istina je presne s takou položkou, o ktorej nerozmýšľame na mesačnej báze. Ja si nemôžem teraz povedať tento mesiac. Nezaplatím hypotéku alebo časté hypotéky. Možno, že úroky, ale istinu nie. Skúsi to môžem, ale dopadne to zle asi. Presne ako vo Šačiasku sú takéto typy produktov napríklad, kde sa niekedy platia len úroky, istina nie až po určitom čase, ale vo všeobecnosti platí, že istina je vždy súčasťou tej splátky. No a vlastne toto je presne také rozhodnutie, ktoré je tak povediac preddeterminované, je dané, ale istina ide do našich úspor. To znamená, keď sa bavíme o miere úspor toho balíka, tých disponibilných príjmov, my vlastne odrátame spotrebu, to, čo mi vlastne zostane, sú naše úspory a v rámci týchto úspor máme aj istinu. A teraz, keď sme sa bavili podielovo o štruktúre spotreby predtým, že koľko ide na potraviny a podobne, tak my vidíme, že vlastne tá istina predtým 2019 tvorila z tých 9 eur, ktoré som spomínal na začiatku, niečo menej ako 2 eurá. Mm-hmm. A teraz samozrejme, ako sa menila štruktúra spotreby, menili sa aj štruktúry úspor. My sme mali hypotekárny boom, to znamená, že ľudia brali hypotéky, toto treba splácať. To znamená aj, že aj v tej štruktúre úspor splátky istiny narásli, hlavne počas, hlavne v dnešnej dome. No ale ešte možno, ak by som sa vrátil k tým 9 eurám, čo sme mali na začiatku. Vysvetlil som tak niečo po 2 eurá. A kde je ten zvyšok? Tak dve tretiny z pred toho 2019, dve tretiny týchto 9 eur, takže niekde okolo 6 eur, boli naozaj tie úspory, ktoré sme si usporili na konci mesiaca, keď sme už zaplatili všetko, čo sme mali, kúpili sme si, čo sme chceli, čo sme museli, čo sme potrebovali a dokázali sme si tých 6 eur odložiť. A potom nám máme ešte zvyšné niečo viac ako 1 euro. A to sú, tak povedať, predetirované odvody do dôchodkovkového systému. Ako máme prvý a druhý pilier. To sú tiež veci, ktoré nevieme ovplyvniť na mesačnej báze. Sú dané. Mm-hmm. To znamená, že tých 9 eur bolo tak, že približne dve tretiny bola táto flexibilná zložka, ktorou sme, tak povedať, my dokázali manipulovať. A potom bol ten zvyšok, ktorý bol daný. Do určitej miery. Lebo ja keď si zoberám vyššiu hypotéku, tak samozrejme, že budem musieť viacej splácať. No a potom prišla pandémia. My sme boli znútení, alebo kvôli neistote sme aj chceli, boli vynútení sporiť viacej. A to bola presne tá flexibilná zložka, ktorá narastla. To znamená, keď sme sa dostali z tých 9 eur na tých 14, bola to presne táto flexibilná zložka, ktorú sme si dokázali my usporiť. No a potom prišla pandémia, a ako sme sa bavili, tá spotreba nie len, že zostala robustná, ona rástla, no a ako sme hovorili, musela sa to prejaviť v nižšej miere úspor. A zase to je tá flexibilná zložka, ktorá padla. No a teraz tie 2%, čo ste spomenuli na konci roka 2022, tieto 2%, tak oni sú presne tvorené už len tým, čo sme, tak povediac, museli si ušetriť. To znamená, to sú tieto splátky istiny a odvody do dôchodkového systému. A tá flexibilná zložka sa nielen, že tak povediac, scvrkla na minimum, ona už je negatívna. Uh-huh. To znamená, že to je to, že my načierame do určitej miery teraz do úspor, aby sme financovali spotrebu. Dokedy môže byť takýto trend? Lebo nie stále môžeme ísť do mínusu. No, zase na individuálnej báze
keď sa bavíme o konkrétnych jednotlivcoch alebo domácnostiach, tak možno, že aj celkom dlho. Ale ako ekonomika vidíme, to nemôže dlhodobo fungovať. No a prečo? Na jednej strane, veď máme svoje úspory, na ktoré sme si naakumovali s určitým úmyslom. Ako teraz nemyslím si, že len financovať spotrebu v čase vysokej inflácie je dôvodom, prečo by sme mali naše úspory míňať. Môj individuálny názor. Ale vidíme, že niekde tie miery úspor okolo 9%, ktoré sme mali predtým, by neboli zlé, lebo bavíme sa o tom tak, že vlastne to je taký ten jeden groš, ktorý si naša populácia dáva na neskoršie časy. Či už preto, lebo môžu byť neisté, nevieme, čo príde, alebo naozaj plánujeme nejaké väčšie výdavky. To znamená, keď my si to minieme, tak povediac na inflačnú spotrebu, tak to nemusí byť prospešné. Šetria tým pádom Slováci len keď musia? No, práve že nie. Ako sme sa bavili pred pandémiou, my sme šetrili. V rámci teraz tej aktuálnej situácie, pretože naozaj aj inflácia budúci rok podľa Národnej banky Slovenska bude zase 10% a už podľa mňa nebude z čoho, keď si zoberieme bežný príjem Slováka. No, ono to zase súvisí s tým, že ako sa ľudia rozhodnú alokovať svoje zdroje. To znamená ten disponibilný príjem, svoju čistú mzdu. Keď ľudia budú naďalej chcieť míňať na spotrebu, či sú to už tovary dlhšieho použitia ako nejaké elektrospotrebiče, nábytok a podobne, tak môže byť, že sa rozhodnú racionálne míňať svoje úspory naďalej. Môže ale byť, že si uvedomia, že inflácia bude dlhšia, bude trvať dlhšie. To znamená, že nielenže chcem využiť tú situáciu, že ceny budú rásť a chcem to využiť, kým ešte budú vysoké, čo je plne racionálne. Na druhej strane môžem sa na to pozrieť aj tak, že aha, vlastne to znamená, táto inflácia je vlastne taký šok do môjho reálneho majetku. To znamená, zrazu mám menej. A ja si musím začať sporiť, aby som tak povediac naplnil, alebo naplnil tie vyčerpané rezervy, ktoré som do určitej miery použil. To znamená, že ako ľudia reagujú na tú vysokú infláciu, je veľmi podstatná vec. To znamená, na jednej strane, ako ju vnímajú, ako ju očakávajú a ako, keď ja očakávam vysokú infláciu, ako na to budem reagovať. A môžem zvýšiť svoju spotrebu. A ja musím sa priznať, my sme tiež kupovali teraz novú pračku a sušičku, lebo sme vedeli, že ceny pôjdu hore. Mm-hmm. A boli to náklady, ktorými sme rátali. Ale človek si teraz nemusí kupovať novú pračku každé 2 mesiace. To znamená, že ako bude naložené s tým príjmom je veľmi individuálne, ale nejaký dlhodobý prepad miery úspor do negatívneho pásma, že naozaj budeme čerpať z tých, čo máme naakumulované, nie je udržateľné. Dokoľko mesiacov, možno rokov máme našetrené práve z tých lockdownových opatrení? Alebo už sme to úplne vyčerpali? No podľa našich odhadov to už je preč. Uh-huh. To znamená, že také dve poznámky možno na vysvetlenie je, že my, ako som spomínal, my sme zrazu šetrili viac, namiesto 9 eur, 14 eur. Zase nebolo to nič, nebolo to extra veľa v porovnaní s tým, čo sa dialo v iných krajinách. Napríklad Nemci tí skočili takmer k 30 eurám. To je dvojnásobok našej miery úspor. Poliaci, tam bol veľmi masívny nárast úspor. To znamená, že my sme si síce niečo našetrili viacej ako za normálnych časov, ale tým, že naša spotreba zostala taká robustná presne počas toho, ako sme sa dostali von z pandémie, naozaj ten nárast spotreby v reštauráciách, v hotelových službách bol značný. Naozaj sme si doprali to, čo sme nemohli. A podľa toho, ako sa vyvíjajú vklady alebo aj celkovo majetok domácností, v agregáte, o ktorom máme prehľad, tak nevyzerá to, že máme ešte niečo z týchto excesívnych úspor, ktoré sme naokovali počas pandémie. Koľko tým pádom dokážeme ušetriť napríklad za štvrť roka aktuálne? No, či už vo forme eur alebo percent z platu, alebo teda toho celkového disponibilného príjmu. Tak, tieto 2%, ktoré ste spomenuli v štvrtom štvrť roku 2020, to je presne to, čo sme dokázali ušetriť z tých 100 eur v danom kvartáli. To znamená, že v štvrtom štvrť roku sme ušetrili zo 100
2 eurá. Čiže to je presne za 3 mesiace. To je presne za 3 mesiace. A presne tieto 2 eurá boli presne ešte raz, aby to, tak povediac aj, sadlo do tých našich rozumov. To boli presne tie peniaze, ktoré sme si ušetrili, lebo sme museli, ako si to nazvali. To boli presne tie splátky, istiny a dôchodky. A my očakávame vo všeobecnosti, že tá miera úspor dosiahla svoje dno a bude pomaly rásť. Aby sme vlastne naplnili tie jamy, ktoré sme spôsobili v našich finančných rezervách. A pôjde to na úkor spotreby. To znamená, my presne očakávame, že ľudia, tak povediac, to rozhodnutie šporiť alebo šetriť trošku zmenia a nepôjdu, a síce ten rok 2022 naozaj tá inflácia v premiére bola niečo cez 12%, bola masívna. Bola masívna a ľudia reagovali na to presne tak, že na jednej strane asi nemohli ukrajovať zo svojich výdavkov, lebo boli nútení kupovať tie produkty, ako sú potraviny a energie a podobne. Ale na druhej strane, v tom agregáte za celú populáciu vidíme, že to išlo na úkor tých úspor. To znamená, že my presne očakávame, že teraz sa to zmení a do určitej miery sa spotreba zníži a pôjde to, a naplnia sa tie finančné rezervy, ktoré sme minuli, ale ešte spotreba bude rásť, to očakávame až niekedy v roku 2024. A to zase súvisí s tým, že do akej miery budeme schopní v najbližšom čase naplniť svoje finančné rezervy a ako budú rásť naše príjmy. To znamená, že my očakávame, že tá spotreba začne naozaj rásť až vtedy, keď tie reálne príjmy sa užívia, keď reálne príjmy začnú rásť. To znamená, keď aj tie mzdy opäť porastú relatívne k inflácii. Ale možno tak na zaujímavosť, toto nie je zase niečo prevratné. Napríklad, keď si pozrieme v situáciu v Česku, Česi reagovali vo všeobecnosti v paušálne inak minulý rok. Inflácia bola tiež veľmi vysoká. Oni mali ešte aj horšie hypotéky, ktoré sa týkali práve tých úrokových sadzieb. Presne. Keď my sme mali 2%, oni už mali 5%. Áno, celý ten kontext je iný. Majú vlastnú monetárnu politiku, dokázali... Majú korunu Česku. Presne tak, to znamená, dokázali intervenovať buď cez korunu, alebo cez úrokové sadzby priamo pre ich ekonomiku. Ale čo vidíme vo všeobecnosti je, že keď sme sa bávali o tých elektrospotrebičoch a nákupoch takýchto tovarov dlhšieho použitia, tak v Česku bol ten trend presne opačne, ako bol u nás. To znamená, že ich spotreba týchto statkov klesala a miera úspor výrazne narástla. Kým my sme mali tú mieru úspor v 4. štvrťroku 2%, Česi ju mali 22%. A presne preto, lebo sa to, povediac, nazvem to, že uskromnili, ale v tom zmysle, že znížili svoju spotrebu. A u nás to presne nebolo. To znamená, že my, čo očakávame, je, že sa vlastne stane také niečo ako v Česku, že ľudia znížia svoju spotrebu, reálnu, lebo naozaj my sa nebavíme o tom, že teraz moja nominálna spotreba samozrejme rastie, je inflácia, ja musím viacej míňať na potraviny, nominálne. To znamená, koľko zaplatím v supermarkete. Ale či si ja kúpim 10 rožkov alebo 12, je už na mne. To už je na mne. A my očakávame presne to, že tá reálna spotreba pôjde teraz na úkor. No, klesne, trošku sa obnoví miera úspor a pomaly, ale iste by sa mala ostávať tam 5%, 6% a uvidíme, ako rýchlo bude závisieť. Čiže ľudia budú možno kupovať aj tovar z druhej ruky, aby ušetrili za práčku, nedajú 400 eur, ale 200, budú kupovať rožky v akcii a tak ďalej? Je to táto cesta? Áno, určite áno. Áno, zase keď tak diferencujeme medzi tým, že aké rozhodnutia môže robiť individuálna domácnosť, jednotlivec, tak áno, ako to, do akej miery na mňa doláhne vysoká inflácia, ako na mňa doláhne ten šok, že vlastne reálna hodnota môjho majetku, či sú to finančné aktíva, alebo podobne sú nižšie, to samozrejme závisí na mne. Ešte rád, čo by som spomenul v tomto kontexte, je aj nielen to, že ušetrím, ale aj na čo ušetrím, kde tie peniaze skončia. Keď skončia vo vkladoch, alebo v obežive, keď si ich nechám doma vo vankúši, alebo pod vankúšom, tak samozrejme tie peniaze sú inak ohrozené infláciou, ako keď pôjdeme do finančných aktív. A my vidíme aj teraz v najnovšej štúdii, čo máme ako Národná banka, je pekne vidieť, že naozaj tie, koľko my máme zaparkované vo finančných aktívach, je takmer najmenej, alebo v porovnaní s inými krajinami, nielen eurozóny, ale Európskej únie. To znamená, že naozaj gro
gro tých úspor je vkladoch alebo možno v terminovaných účtoch, v terminovaných účtoch, ale zase tam toho úzúročenie není veľké. Není veľké. Čo také, samozrejme rastie, ale není veľké. Čo také podielové fondy? Prečo? To je tiež cesta, aby tá určite, inflácia... Určite. Zase súvisí to s tou finančnou gramotnosťou. To znamená, do akej miery sú tieto produkty známe, či to prichádza do úvahy, aký má byť ten sporiteľný plán, koľko si chce mesačne ukladať, alebo či skôr jednorázovo. Ako preto hovorím, skôr nechcem hovoriť, že či to má byť podielový fond, alebo či má ísť rovno do akcií napriamo. Jednoducho finančná aktíva. To znamená, že tých 9 eur, ktoré sme si dokázali usporiť predtým, tie 3 boli alokované do splátok, a do dôchodku. Ale tých 6 eur, kde mi zostali, tak to je presne tá položka, s ktorou ja môžem manipulovať. A kde ich ja zaparkujem, samozrejme závisí na mne. Ale vidíme, že ich často nezaparkovávame tam, kde prinášajú renditu. To je jedna vec. A ešte, aby som sa ešte dostal možno k tým 3 eurám, ktoré boli predetermovované, nám ten objem hypoték, ktoré sme si na Slovensku zobrali, narástol. A teraz aj rastú samozrejme úrokové sadzby, hypotekárne sadzby a podobne. To znamená, že aj tam časť našej spotreby pôjde do tzv. Dlhovej služby, to znamená splátok úrokov, ale aj do tej istiny. To znamená, že keď predtým ten podiel bol niekde 2/3, flexibilná zložka a 1/3 ten zvyšok, narástlo to počas pandémie, tak teraz to naozaj sa to veľmi zmenilo a tá flexibilná zložka tvorí minimum. Ako som spomínal, dokonca aj negatívne. To znamená, že koľko my teraz budeme míňať v rámci, koľko si vlastne štruktúrálne nasporíme a v čom, tak tam tá istina bude tvoriť viac a viac. Vy ste spomínali, že Česi, hoci sú náš susedný štát, sú počas krízy viac šetrnejší než my. Je to tým pádom možno aj povahou? Majú v podstate analytici ekonomie v Národnej banke Slovenska aj takéto dáta? Čím to je, že keď nastane určitá kríza, Slovak si povie, a dobre, máme niečo uložené ešte z lockdownu, poďme to pomíňať a keď bude naozaj až tá veľká kríza, kedy už budeme mať hlboko dovačku, tak potom naozaj začneme šetriť. Čím to je? No možno to nie len na otázka o Čechoch vo všeobecnosti, ale aj kulturálne. Lebo spomínali ste ešte na začiatok nášho podcastu, že my nie sme úplne na takej tej najvyššej priečke šetrivosti, ba naopak, že sme niekde trošku až vzadu. Áno. Ono to samozrejme súvisí aj s tým balíčkom, s balíčkom príjmov, ktoré máme k dispozícii. A ako sme spomínali, podielovo na Slovensku sa veľa dáva na základné veci, ako sú potraviny, bývanie, energie a tieto veci. To znamená, keď ten balík, ten celý koláč, ktorý mám k dispozícii, nie je veľký a ja som nútený veľkú časť z toho minúť presne na tieto potrebné veci, tak samozrejme to, koľko si ja môžem usporiť, je limitované. To znamená, že táto miera úspor do určitej miery je daná aj tým. Ale potom sa dostávame aj do toho, že do akej miery by si to nazvali sme šetrní, alebo si chceme šetriť. Alebo určite to súvisí aj s tým, akú skúsenosť mali iné krajiny s infláciou. Pre Nemecko sa často hovorí, že oni si zažili tú vysokú infláciu. To znamená, ľudia naozaj pri slove inflácia... Si veľmi dobre pamatujú ešte reparácie z druhej svetovej vojny, možno? To už takmer, presne tak, že sú na to senzibilnejší, určite. Naozaj Nemecko má jedný z najvyšších mier úspor. To znamená, a nie len preto, že ten koláč je veľký, ale pretože ľudia sú opatrnejší. Tá situácia v Česku, aby som sa dostal k vašej otázke, som ekonom Národnej banky Slovenska, a nie Česka, to znamená, že môžem trošku fabulovať, ale tá situácia, komunikácia bola určite iná. Tá neistota bola väčšia. Ich inflácia akcelerovala rýchlejšie, teraz zase vyzerá, že aj padá rýchlejšie. Do určitej miery môže byť spôsobené naozaj tou neistotou, lebo ako náhle človek je konfrontovaný tým, že nevie, čo bude zajtra, tak veľakrát sa to odzrkadlí v tom, že je opatrnejší s tým, ako narába v súčasnosti so svojimi peniazmi. A ak tento fenomén neistoty je tak povedať vypuklejší, tak môže byť.
my sme napríklad slovenské domácnosti neboli konfrontované naozaj vysokými cenami energií, ako tomu bolo v iných európskych krajinách. Kvôli tomu, že máme regulované ceny a podobne. To znamená, samozrejme, tie ceny narástli, ale nie tak, ako v porovnaní s inými krajinami. A napriek tomu vidíme, že v Nemecku tá miera úspor narástla, hoci domácnosti platili pomerne rýchlo trhové ceny, či už plynu alebo elektriny. Takže neviem vám povedať konkrétne, koľko z tých rozdielov v mierach úspor vieme povedať, že tak toto vieme prisúdiť kulturálnym rozdielom, behaviorálnym rozdielom a podobne. Ale určite tam je značná časť, ktorá je presne pripísateľná týmto faktorom. Povedal Michal Marenčák, ekonom Národnej banky Slovenska, ktorému ďakujeme za rozhovor a s ktorým sme sa zároveň rozprávali o práve úsporách nás, Slovákov. Ďakujeme a prajeme veľa šťastia vo vašom ďalšom pôsobení. Ďakujem pekne. Sledovali prípadne, počúvali ste podcast 24 televízie. Joj, od nás je to v tejto chvíli všetko a sledujte naše spravodajstvo aj naďalej.